tu máme ďalší dôkaz prevádzky kamenolomu, ako je znečistený potvočik, v ktorom sa nachádzajú struh dúhový a struh potočný. A to vidíme pekne, ako tá nafta alebo olej tečie dole pod očíkom. Poddel. A vedia, že ide? Zakoličil. Vedia, že ide? Áno. Takú riadne vidno, no? Takú je mukaš, to pekne vidno. A tak tu, jak ja teraz stojím. Aj Boďové jazierko má na hladine masnú škvrnu. Vidno pekne, hej, ide policia skoro. Teraz zase vidíme, že to je masno tu pribudlo. Ja nie ísť. Ja, krásne vidno, jak tie škvrny. Teraz hovorí, poďme. Vidí.